Ako dopadla akcia? Ja som veľmi spokojná s tým, ako to dopadlo. Vzniklo to celé na podnet našej občianky, pani Slamkovej, ktorá sa so mnou stretla vo fitku a dala mi túto myšlienku.
ktorej sme sa chytili a zorganizovali toto podujatie. Dúfam, že všetci budú spokojní, dúfam, že nám odpustia nedostatky, ktoré sa tu vyskytli. Robíme to prvýkrát, učíme sa aj my, tak dúfam, že na budúci rok, keď bude toto podujatie, tak už bude na lepšej úrovni. Ja som spokojná. Kavuliakovci, veľká rodina, určite záhradky. Ako dopadli zemiaky tento rok? Ja teda záhradku nemám a priznám sa, nie som veľký obľúbovateľ tej práce, ale čo teda mám informácie, tak kto nepolieval, nemá. My sme polievali, nemáme tiež. Ďakujem pekne. Prosím, ďakujem ja. Takže sa vás opýtam, akože matku tohoto podujatia, alebo teda scenáristku, ako sa vám páči? Myslím, že fajn, že je to vydarené podujatie a bola by som veľmi rada, keby sa to ujalo aj do ďalších rokov. Teším sa z toho naozaj. Máte záhradku doma? Áno. Čiže inšpirácia išla cez vašu záhradku a vaše zemiaky? Dá sa to tak povedať. Naozaj cez naše zemiaky, ktorých sme mali minulý rok veľa a potom som ich spracovávala celý mesiac na jar, aby sa nevyhodili. A z toho tá myšlienka vlastne vznikla. Tento rok to bolo horšie s tými zemiakmi? No naozaj. Tento rok bolo veľmi málo, aj drobné. Práve sme prepadli jedného z tvorcov politiky mesta, pána poslanca Juraja Hladkého. Ahoj, Juraj. Ahoj, Beli. Odkiaľ ideš? No, idem z domu, ale som sa práve vrátil z dovolenky. Takže Juraj prerušil, respektíve neprerušil, ale ukončil dovolenku len preto, aby mohol prísť na Leopoldovské krumplové hody. Ako sa ti tu páči? No, je to výborné, pozerám sa, že je tu množstvo všelijakých atrakcií sám. Hoci už som tu 10 minút, ešte som sa poriadne nezorientoval, kde je čo. A špeciálne ma zaujali decká, ktoré vyrábajú panáčikov krumplových. No a myslím si, že je to super akcia na to, že máme prvý ročník, tak prišlo veľa ľudí, všetci sa tu cítia príjemne a to je hlavné. Máte záhradku doma? Áno, máme. Ako dopadli zemiaky tento rok? No, Boh vie, čo to nebolo, aj keď sme polievali, ale poznám odborníkov, ktorí by azda mohli mať lepšiu úrodu. Ktorí polievali a dopadli možno ešte horšie ako vy. No tak práve preto sme tu aj preto, aby sme možno aj z tej malej úrody niečo ochutnali dnes. A načerpali inšpiráciu, aby sme mali tie krumple na budúci rok väčšie. Ďakujem pekne. A ja ďakujem. Ahoj, decka, čo vyrábate? Presek Marek. No povedz si, čo vyrábate? Ja ježka idem. Ja mám ježka. To je parádny ježko. Skoro vyzerá jak... Ako sa volá ten rohač, nie rohač. Dikobraz. Aj dikobraz má také veľké pichliače. A ty čo vyrábaš? To vyzerá na nejakú lahu. To je žirafa, no parádny veľký krk má. Ja mám ježka. A tuto vidím ďalšieho dikobraza. Alebo je to ježko? Ako sa volá? Ešte sa nevolá? Tak vymyslí, keď skončí. Krásne. A čo to má na tých pichliačoch? Pipky a kam ich nesie? Vás som tam stretol, čakali ste na zemiakové placky. Áno. Ako dopadli? Boli dobré? Velice dobré. Áno, len som si nedal sladké, dal som si len tú sír strúhaný. Lebo my sme rozprávali aj o cesnaku, že teda máte 82 rokov. Poďte ke mne pozrieť, ja mám cesnaku, ja každý rok sadím 350 strukov. A poďte pozrieť, mám prichystané, každý deň zjem 3 struky cesnaku, to sa nesmí žúvať, ten cesnek. To sa nakrájam takto 3 do ruky, dám do huby, zapijem z vody. A prečo nie žúvať? Potom to smrdíte. To zapácha z úst. Ako sa vám páčia tieto krumplové hody? Velice dobre, velice dobre. Ja takto vám poviem. Ja si velice vážim pani primátorku. Je to šikovná žena, velice šikovná. Aj som ho volil, keď boli voľby. A pokiaľ budem ja živý, zase budem voliť. To nazvali vašu činnosť. My sme šúlačky. Oslovíme ešte raz šúlačky, pretože aj keď nám nebudete veriť, my sme tam nemali film v tej kamere. To ste nás mierne povedané na... Otázku. Máte záhradku? Máme záhradu a veľkú záhradu. Radšej by som sa jej už zbavila.
Ako to dopadlo tento rok so zemiakmi? Zemiakov máme málo, lebo sme aj menej posadili, lebo sme predali časť záhrady a tým pádom máme menej miesta na sadenie, takže tento rok zemiaky predávať nebudeme, doteraz sme ich každý rok predávali aj. Tak to je paráda, ja som si chcel ísť kúpiť, lebo my sme dopadli tento rok veľmi zle. Máte smolu, nekúpite ani u nás. Ale počula som, že mali ste veľkú úrdu úharkov. Áno, mali sme A kedy ste to počuli? Skúsime vyspovedať ešte raz pána Cenera. Vyzerá to, že teraz to vyzerá lepšie. No už sme sa to naučili. No vy ste sa Prax je prax. Prax je prax. A prečo to pláva hore? Lebo sa to uvarilo a je to vzdušnejšie, keď bolo cesto suché. No paráda. Pána Cenera vyspovedám ešte raz. Máte záhradku? Mám. Ako dopadli zemiaky? Veľmi dobre. Čiže aj predávate? Nepredávam, rozdávam. Tak to je šľachetné. Ako sa vám páči akcia? Veľmi dobrá, až na tú účasť by mohla byť aj lepšia ešte. No, my sme prekvapení, že... Je pekné, však je tu dosť ľudí. Dosť ľudí došlo. Leopoldov. Na Leopoldov dosť. Ďakujeme pekne. Prosím. No vyzerá to veľmi dobre, na prekvapenie, akorát som to rátal, máme 17 druhov jedál zo zemiakov. Dokonca je také, pozrite sa, čo som ešte nevidel, nejedol, volá sa to matrta, keď si dobre hovorím, zemiaky s čokoládou. Tak to som ešte nevidel. A ešte som tam neokoštal a bude možno medzi prvými, teda nie ja, ale sporo to budeme medzi prvými, ktorí to okoštujeme a uvidíme, čo to s nami spraví. Nebudeme prejudikovať, možno, že to nebude prvé miesto, ale určite si to získa, aj keď bude ktorékoľvek čestné uznanie, pravda? Tak tomu úplne verím. Hlavne pre nás, čo máme držať dietu, tak toto dieta, zemiak je dietný, áno. Tak ja si myslím, že to môžeme jesť aj večer. Takže výborne. A ešte raz sa vás pýtam, máte záhradku? Mám záhradku, už som hovoril, ani sa nepýtajte. Čiže dopadla tak, ako naša? Áno, tak ako vaša zemľa dopadla, proste biedne. Čiže my ako gazdovci sme? Ja by som povedal takto, ja ako dochodca nemám čas. Keď som chodil do práce, som mal viacej času na záhradku, ale teraz nestíham. Teraz som sa naučil povedať zajtra. Zajtra začne pršať, takže musíme počkať. A nebo neprší, tak človek musí polievať, potom si povedať, však zajtra bude pršať. Nepršalo, tak takto dopadlo, že tí krumpel boli u nás takéto malé. Takže ďakujem pekne. Ako sa vám páči dneska? Dneska úžasné, doniesli sme aj ceny. Nie ceny, ale výpestky. Máme tam 3 košičky krásne. Tak čakáme na umiestnenie. A sú tam aj tie košičky, to je iba zemiaky alebo nejaké výrobky? Nie, výrobky sme nehali teraz doma. Spýtam sa ako každého, máte záhradku doma? Áno, 2. Ako dopadli zemiaky tento rok? Krásne, sú tam v košiku. Tak to závidím. Krásne. My sme polievali a stejne z toho nič nebolo. My sme polievali, krásne máme. Však sa choďte pozrieť, je tam potom podpísané. Čo ste si dali? Ja som tu bola do obeda, dala som si brinzové, ale ja som ich nejedla, lebo ja to neľúbim, ale som zobrala môjmu kulakovi, čo dopestoval tie krumple. Jasne. To koštuje. No. A chutili mu? Áno, veľmi. Voňali. To boli ako úplne, jak majú byť. A kto to robil, mal by ísť na Liptov a tým hornákom tam ukázať, jak sa robia halušky brinzové, že sa nerobia z osáčku ani z prášku. Paráda, ďakujem pekne. Nazdar, decka, takže už ste odovzdali, vyrobili? No, ja som zatiaľ nevyrábala. A sestrička, alebo kto je to? Kamarátka. Sofie, tuto sa ťa Ujo niečo pýta. Si to už dokončila? Áno. No, ona krásneho ježka vyrobila. Práve to hodnotí, ako to dopadlo. A ty si čo urobil? Tiež ježka. A mal aj trnky na sebe? Nie. Nemal na pichliačov nič? Nie. Čo robia ježkovia na jeseň? Zbierajú úrodu. Jablká. A na čo sa tešíte? Na tie placky. A už ste ochutnali ešte niečo iné? Áno, strapačky sme ochutnali a teraz ideme ochutnať placky. A bolo dobre? Chutilo. Chutilo. A máte záhradku doma? Áno. Zemiaky boli? Boli. Aké? Dobre, a aj sme sa zúčastnili túto súťaže o najkrajší zemiak. Výborne, ďakujeme pekne. Je úžasné, že koľky Leopoldovčania sa zapojili do akcie Úžasný zemiak. Ďakujeme pekne. Ďakujeme ja. Zdravím pani Štitáková, ako sa vám darí? Veľmi dobre, ďakujem.
Odkedy pečiete, či varíte, či čo to vysmážate? Ja som tu od samého rána, ale neviem odkedy, lebo sme robili aj halušky, aj všetko možné. No. Doma? Mám záhradku, veľkú záhradu. Keby ste chceli dojsť a narobiť, klidne sa môžete dojsť. Ako dopadli zemiaky? Zemiaky mizerné. Tohoto roku mám mizerné zemiaky. V loni som mala krásne veľké a teraz sú úplne maličké. Ako keby som hovoril ja, polievali ste? Ani nie. Nie, lebo boli ďaleko od studne a nemala som toľko hadice. Je to lepšie ako na úrade podpisovať volačo? No určite. A je vám veselo? Takže No jasné, no. Záhradka je u vás? No, jasné, koľko chcem. Ako dopadli zemiaky? No zemiaky, no slabo. Slabota, ale aspoň volať. Zle ste polievali. Aj to je možné. No porote nezávidím, pretože čokoľvek vyrieknete, asi niekomu ublíži. Asi áno, lebo sú všetky veľmi dobre vyzerajú, aj veľmi dobre chutia. Takže porota má veľmi ťažkú úlohu. A už máte nejakú predstavu? Áno, ja za seba mám predstavu, ale počkám na ešte 2 členov poroty, aké predstavy budú mať do nich. Takže potom sa odoberiete a budete kruto presadzovať svojho favorita, áno? Áno, áno. Ďakujeme pekne. Vyspovedáme aj redaktora Fraštatských novín. Ako sa vám páči? Nielen páči, ale aj chutí, lebo ja už som tu bol pred hodinou a koštoval som to, čo urobili, ženy to robili, isto aj muži pomáhali, ale je to super. Je to pokus nie do tmy, ale do dobrého života, ktorý sa tu práve na tomto námestí uchytil. To je veľmi dobrá myšlienka ľudí, ktorí to takto idú robiť. Zdá sa, že námestie ožíva. Už ste boli aj na minulej akcii, čo sa týka pohybu. Tiež ste to ocenili, že to bolo dobre. Takže uznávate, že takéto aktivity do budúcna jedine prospejú tomuto mestu. Jedným slovom povedané konečne. Opýtam sa vás ešte jednu otázku, ako každého. Máte záhradku doma? Istotne. Ako dopadli zemiaky tento rok? No, tak jak sa kto si o nie staral. Bola suchota a ja robím aj predsedu záhradkárov na Štekovke. Tam, kde bola piesočnatá zem, tak tam by tie zemiaky mohli byť, len nebolo vody. Ale to všetko vieme prekonať. Aj také chyby, jak aj tu, niektoré sú a niektorí hovoria, prečo to mohlo byť niekde inde. Nech je to tu v Leopoldove, to sa všetko cení, čo tu je. Všetko, čo tu je, sa potom dostane na Krumplové hody. Áno. Siladičania robia výstavu Plody zeme. A ja si myslím, že aj tuto sa ukazujú plody zeme, ale hlavne plody rozumných hlav a šikovných rúk. Ďakujeme pekne, pán Osvald. Ako sa vám páči táto akcia? Výborné. Je to lepšie ako na úrade? Je. No, toto určite vystrihneme, pretože vedenie by si mohlo mysleť, že na úrade je to zlé. Povedzme, že tuto je to trošku lepšie, alebo iné. Iné. Ako chutí šulance? Teda chutia? Výborné sú, ale ja mám len samé jednoslovné odpovede. Skúsim dceru, to je dcera, pravda. Tak ako chutia šulance? Však sú super. Už som mala 2 porcie. Tak to boli 3 slova, výborné. Opýtam sa dcery, máme záhradku doma? Doma u nás? Áno. No. Zemiaky sú? Boli. Aké? Zemiakové. Ja neviem. Čo ja viem, tak boli aj malé, aj veľké. Sice na tieto veľké to nemalo, ale tak... Boli. Čiže spokojnosť, áno? Ja neviem, boli ste spokojní so zemiakmi? Ja som s nimi nerobila nič. Niečo uradilo. Výborné, ja to tiež hovorím. My sme polievali, robili všetko, modliť som sa teda nemodlil, ale dopadlo to veľmi zle. Takže aj keď vám porota už ten prvý dojem trošku pokazila, lebo už z toho dzobali, poviete nám, čo je vaše a čo tam sú, aké ingrediencie? Jasné, takže moje bola táto miska, toto odložím, dobre? Áno. Toto je moja miska. Toto sú slané kolečka zemiakové s klobáskou. A keďže máme vegetariánov a dneska je to moderné, takže toto je bez klobásky. V podstate tiež je to zemiakové cesto, ale už klobasočka tam není, len sol. Potom som urobila
toto sú vlastne strapačky, ale nie sú to tie klasické, keď sa robia brinzové halušky, ale je to z varených zemiakov. Je tam kapusta a slaninka. A toto je v podstate jedlo, čo naša mama, keď bola mladá, malá, tak to varievali. Takže toto voláme to doma zemiakové haly a máme my dve varianty. Jedna je z varených zemiakov, druhá je zo surových zemiakov. Je tu aj zo surových zemiakov, to robila švagrina a my teda robíme aj z varených zemiakov a ohrievame to na masti a na cibulke. A ono sa urobia takéto haly, také veľké, to sa dá do vriacej vody, to sa uvarí. Na druhý deň sa to potom takto kraja na šmitky, na masť alebo cibula, teda ja neľúbim s cibulou, ale teda robím aj s cibulou a dávame si k tomu tatarku alebo smotanu alebo nič. Proste len vidlička, masť a hala. To je všetko. Výborné, ďakujeme veľmi pekne. Myslím, že priateľka môže byť veľmi rada, pretože takéhoto šúpača málo ktorá si môže dovoliť. Šúpate doma, takisto? Áno, zemiaky viac menej pravidelne, teda snažím sa pomáhať v kuchyni, teda aj tým, nie aby som vytváral najdlhšie šupky, ale samozrejme, aby teda zemiaky boli očistené a oškrapkané, nakrajané čo najrýchlejšie. Takže paráda, ozaj treba iba závidieť, čo ženy budú pozerať na to. Chcem sa vás pýtať, páčila sa vám akcia táto? Určite áno, ja som tu prvýkrát, takisto aj teda, že to je prvý ročník, váš prvý ročník. Mne sa tu naozaj veľmi páči, priznám sa, že v Leopoldove som teraz prvýkrát takisto, ale máte to tu veľmi pekné, ja som spokojný, takisto brinzové halušky mal som možnosť ochutnať, boli vynikajúce, zemiakové placky takisto. Žiaľ, na tie šulance sa ešte nedostalo, ale tak uvidíme ešte neskôr a hádam áno. A ja by som vám chcel teda zapriať, zaželať, aby aj ten ďalší ročník, ako aj teda samozrejme ešte ďalšie a ďalšie ročníky boli už len lepšie a lepšie, aby ste tu mali väčšiu návštevnosť, samozrejme možno viacej tých atrakcií alebo nejakých tých súťaží pre nielen deti, možno že aj takých dospelejších. Keby ja som vedel, že sú to súťaže primárne pre deti určené, tak by som sa tam ako starší teda takto nechcel súťažiť, montovať do tejto súťaže, ale teda som rád, že som sa zúčastnil a som spokojný naozaj. Môžem len odporučiť takisto aj ostatným. Takže výborne, posledná otázka ako každému. Máte záhradku doma? Áno, bývame na rodinnom dome, takže zemiaky, takisto ako aj ostatné, či už zeleninu, ovocie, takže všetko toto spracovávame. Ako dopadli zemiaky tento rok? Tak my sadíme len toľko naozaj, koľko potrebujeme, nesadíme viac, pretože aj Ujo má veľkú rolu, kde má teda zemiaky, kde chodíme teda vyorávať a tak ďalej, takže on to má aj kde skladovať. My len naozaj len na tú najnutnejšiu potrebu, čiže za také tie 2 vriecka, viac nie nám to stačí na tú potrebu, ale inak boli sme spokojní takisto s úrodou. Máme len tie biele klasické, neviem vám teraz povedať tú odrodu, ale máme len tie biele klasické zemiaky, takže ale videl som tu, bol som prekvapený aj fialovým zemiakom, čo som teda v živote nevidel, a aj ten sladký zemiak teda tiež, akože je to taký unikát. Je to niečo iné, ako človek pozná zo záhradky, takže áno. Ešte pre úplnosť prichádzate od nás, prichádzate odkiaľ? Trošku zďaleka, Bánovce nad Bebravou, neviem, poznáte 30 km od Trenčína, takže, alebo od Topolčian 20 km, takže. Poznám, v Bánovciach bolo kedysi vidieť až do Tatier. Ďakujem vám pekne. No a našou úlohou je v tejto chvíli vyhodnotiť niektoré podujatia, ktoré sa tu uskutočňovali už od 10. hodiny. Práve teraz porota ochutnáva a vyhodnocuje súťaž o najlepšie krumplové jedlo. Takže toto súťažou sa ešte zaoberať nebudeme, ale pani primátorka má už na porúdzi výsledky ostatných súťaží. Príjemné popoludnie sobotnejšie vám prajem, priatelia. Som veľmi rada, že ste prišli na námestie, že ste sa zúčastnili tohto podujatia. Chcela by som vás poprosiť o zhovievavosť. Je to podujatie, ktoré robíme prvýkrát, isto to všetci dobre viete, takže pokiaľ tu máme nejaké chybičky, tak sa vás prosíme, aby ste nám ospravedlnili tieto nedostatky, my sa budeme snažiť ich na budúci rok odstrániť. Budem veľmi rada, keď dostanem od vás nejakú spätnú väzbu, takže nech sa páči, kľudne mi píšte, mailujte primatorka@leopoldov.sk, či už pozitívne, či už negatívne hodnotenia. Budeme ich vyhodnocovať, aby toto podujatie vstúplo na svojej kvalite.
Ja by som ešte chcela, skôr ako teda pristúpiť k vyhodnoteniu týchto súťaží, poďakovať sa všetkým, ktorí sa pričinili o to, aby toto podujatie vôbec mohlo vzniknúť. Autorke myšlienky a samozrejme našim dobrovoľníkom, poslancom a všetkým, ktorí tu od rana makajú, aby ste si mohli pochutiť na brinzových haluškách, ktoré žiaľ už sa minuli, na zemiakových šulancoch a na zemiakových plackách. Takže ešte raz vám veľmi pekne všetkým ďakujem. No a teraz už pristúpime k vyhodnoteniu tých dnešných súťaží, ktoré boli teda vedované hlavne deťom. Šúpanie zemiakov na rýchlosť. V tejto súťaži sa nám zúčastnilo 16 súťažiacich a na 3. mieste sa umiestnil Miroslav Bakita, ktorý ošúpal zemiak za 14,03 sekundy. Tak poprosím potlesk pre pána Bakitu alebo mladého pána. Áno, gratulujeme. Na 2. mieste, ja som sa tejto súťaže zúčastnila, lebo som teda chcela sa otestovať, že ako rýchlo to dokážem ja. Takže ja som sa umiestnila na 2. mieste, ale sama seba teda vyhodnocovať nebudem. Takže poďme ďalej. Tým pádom sa ospravedlňujem, pán Bakita bol 2. a na 3. mieste skočil Marek Málik s časom 14,34 sekundy. No a už teda prvé miesto je Mária Zacharová, ktorá ošúpala zemiak za 11 sekúnd. Mária Zacharová je víťazkou. No ako sme si počínali v druhej súťaži a to bola súťaž o najdlhšiu šupku. Je to takisto originálna súťaž, na ktorej sa zúčastnilo 8 súťažiacich. Pani primátorka, poprosím vás. Takže na 3. mieste Miriam Zacharová, ktorej šupka merala 124 cm. Zacharovci to majú asi v rode s tými zemiakmi. Na 2. mieste Marek Málik, ktorého šupka merala 171 cm. Gratulujeme. A prvé miesto získal Miroslav Bakita, ktorého šupka merala 180 cm. No a napokon spomínali sme tu deti, že aj to do obede bolo určené predovšetkým deťom, tak sa poďme pozrieť na to, ako nám dopadla súťaž tvorivej dielne o najkrajšieho panáka. No, poviem pravdu, že keď sa ma pýtali na názor, tak som povedal, tých cien by muselo byť minimálne 10. Takže ja som svojho favorita nemal žiadneho a ako som si všimol, favorita nemali ani mnohí naši priatelia, ktorí sú tu s nami, pretože tie práce boli naozaj krásne. Čo na to pani primátorka? Ja som nevedela si vybrať, ktorého zemiakového panačika, alebo ktorý ten výtvor detí, ktorý urobili, je najkrajší, ale teda musela som vybrať. Tak som sa rozhodla pre udelenie 2 prvých miest. Takže pozrieme sa, kto bol pod číslom 4. Veronika Halásová. A bola to taká myšička mini so šípkami a veľmi milé to bolo. A prvé miesto bolo číslo 8, bola to taká hlavička zemiaková a pod číslom 8 sa skrýva Žovka Matijová. A ja by som teraz poprosila všetky deti, ktoré sa zúčastnili tejto našej tvorivej dielne, keby prišli tu k nám, aby sme im odovzdali aspoň takú malú sladkosť za to, že prejavili svoju fantáziu a že nám vytvorili tieto krásne veci, ktoré si môžete mimochodom tam pozrieť, na lavici sú vystavené. Domov, aby potešili aj rodičov, súrodencov. Pani primátorka rozdá sladkú odmenu najmladším účastníkom. Tak priznám sa, že v tejto súťaži sme nevedeli vybrať víťaza, takže sladkú odmenu dostanú všetci, ktorí sa zúčastnili tejto disciplíny hody zemiaka do určeného miesta. Je to Sofia Halásová, Miriam Zacharová, Ivana Slováková, Karolinka Beláková, Tereska Beláková, Eliška a Martin Húčko. Takže to rozhodný porody je následovné. 3. miesto v kategórii sladké získala pani Pavelková s makovými lokšami
a v kategórii slané pani Špacírová Miriam klobáskové hríbiky. Keď sú tu prítomní, poprosím, poďte sem k nám, prevziať si takéto ocenenie. Druhé miesto v kategórii sladké z porota udelila pani Elene Slamkovej za mriežkový koláč a v kategórii slané pani Nadie Piovarčiovej za stískance. Nech sa páči, poďte k nám. A prvé miesto v kategórii sladké pani Mária Levčíková, matrták s čokoládou a v kategórii slané naša najstaršia účastníčka vo veku 87 rokov pani Mária Slováková a jej lokša. Takže poďte prítomní alebo rodinní príslušníci prevziať si ocenenia a naozaj všetci ste vítaní, takže ďakujem veľmi pekne a to, že zostali prázdne taniere, tak to len svedčí o tom, o vašom kuchárskom majstrovstve a ďakujeme veľmi pekne.